Čau. Dnes som predbať zo strých celkom zaujímavého kompetu z CSK, kde protihráči hrali hlavne brokovnice, tak som proti nim použil ich vlastné triky. Enjoy. Hello. 50-ku. Hello, what's up? Hello, hello. Hello. Spravte nejaký move na Ačku, chlapci. Jurok, máš povedať ty, hovor. Čo? Ide, spravte nejaký move na Ačku, povedz. Aj. Ideme replikovať to na tým. Bio. No, hľadu som. Aj. Kofi, chlapci, spravili sme move na Ačku, môžete ísť. Ticho, ticho, ticho. Ježi, ja som tam mimo strieľal. Jakub, ale on není, nemá 2 metre. Ja som mu veril, on vyzeral taký vysoký klepec. Čo, na, do Jura si strieľal? Jura, čo má za skin? Ten čo má za skin toho potápa, čo to vyzerá tak komicky, ty kokot. Je to tam. Kofina. Čiže, kofina. Aha, to je jemka. Boha, aj vyjem. Jemku druhé kolo. Aha. Kokot, jem, mám aj psa. Pozri, Maťa pušnú za... Čo, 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 to toľko je napíšte, neviem. Trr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 
Nepotopte to. Na župin Lamantak, Mantavi. Na ľavo je. Dobre. Nebol som po tebe AKčko. Keď pýta volačo, daj mu ozaj volačo len. Niečo to si farser, tam tak. Náš? Hra jak oný. Silver. Čo si silver, nemôžem kúpiť farser. Dobre, čau. Poď smoukni ten CTCT. Kde je, v kuchynách? Dobre, fejmo. Ja idem preč, na málom. Poď ja. Dobre. Čo? Podchode. Podchode. Ale úplne pomaly choď. Tam utrčí hlava, tam utrčí, tam podchode hlava. No, dobre. Ešte jeden tam bude. Zober bombu, nie drogy. Počkaj. Čekaj, nestíhaš to. Fúha. Bombu v ruke maj. Ty kokos. Tak, a teraz... Teraz ho zabije, pozrite. Kiny pridávajú skilly podľa mňa. Toto dá, on to dá. Ide, nalavo. Jebany potápač. Ale jak mi, chápeš, on proste flikne hlavu. Ježiš, ale... sorry. Koko dáš, jak potápač vyjebany, pozri na jeho teplé okuláre. Sorry, chlapci. Keď sa pozrieš do jeho tváre, vidíš ten taký emocionálny pohľad, úplne by som ho najebal. Idem si asi prevýpo. Jo, idem si prevýpo, a ja. Však, snažil sa trafiť, jen to, nie teba. Jaký odvážny kokos vypom. No, toho som nemusel už, ale tam mohol som ho trafiť aspoň. Aký timing vyjebaný, čo som robil. Noža do ruky zrovna. Že ja mám také... A ja som sa začal hýbať doprava doľava odtedy. Čiže tá MK kámo, kde to v prdele išla? Už náš mu som hodil bombu. Aha, dobre, našťastie mi ho prehodil naspäť, hrám na volejbal. Ten náš očividne akože nedá, nehrá mozno. Aha, dostane Kobe. Ale tá. Je tam minus 60, dostal. Nice. A jeden je v library. Není. Máš lepý, pozraj. My ťa drží, Uro. Aparty. Alebo si... Strieľa palapy. Posledné kolo. Maťo. No, jaj. Oh my bože, nie. Poď. A ten granát, poď, dáme ho tam. Nemám peniaze na hila. Bože. Kokot, api. Brokovnicou na close, jak kokot. Obidvom oni to robia, všetci. Proste pribrzdené ľudia. Hore bol, hore je. Som ho nepočul. No, skôr nevidel. No a to vypo tu bolom. Aha, tam. Nice.
Poslané kole. Tak ber to vypa, utekaj tam. No. Mohol som možno nechať kole. Kole jedna asi. To čo je za pozičku? To je úplne čo úpan. To bože, vôbec nečakaj, že by tam bol. Práve. Tuto informáciu. Ja myslím nožíky. Ale jak vieš, že na tečkách má iné, keď som ešte nevidel, nezabil. Ja som spektoval, pozeral som sa na ňa. Ja. On mal tie dvojité noži, vieš, čo sú tie na dve ruky. Neviem, čo to volá. Ja čo som inak hrotli úplne. Obidva sa nám ide. Idem na bečku. O môj bože, ten vystrelal celý zásob a netrafil ho skoro. Kamo, ale však ten týpek píšu hrá a má také skiny, že by som normálne obličky predala obi dve a ešte by mi nevyšlo. Píču hra? To čo je za hra, že píču? CS-ko. Dobrý flash, kamo. Je to Bčko či ni? Bomba. Ej, api! Bomba. Tu chrbta proste. Apou prešiel. Jakub, ale to si bolo to jeba takto. Prečo to strieľajú všetci? Ja! Aj teba vyjebal s brokovnicou. Aj mňa. Ja ešte videl tú mabího. Toto dá skoro aj s brokovnicou. Dobre asi. On mi, ten Amadeus ide po sranú brokovnicu. Odteraz kúpujem brokovnicu a idem. Bomba, mám pocit. Alebo to má taký skin, jak oni, ninja koritáčka. Prečo majú všetci brokovnice? Nechápem tiež. A všetci dávajú headshoty. Ja som sa stakol. Jak mi tam píkli traje naraz. Traja, všetci boli short. Tak mal si ich trafiť, však mal brokovnicu. Kam ja som píkal a tam traja ľudia. Čo? Mi dá chrbát. Je na sajte. Ja už som sa nechcel skovať. Jako vidíš, keď máš XM-ku, tak je mŕtvý ten druhý. Pozor, si kvíš ten. Dobre, chlapci, taktika, všetci XM-ky. Všetci XM-ky, poď. Nemám na ňu 50 dolar, čo mi chýba. Kurva, nemám. Aj náš dia. Dobre, negeva. Ideš, ty koko. Viem na myšlenie. Asi sme vyhrali kolo. Aha, idu, idu. Aha, poď! Idu, idu ešte. Hážu tu molotov. Priamo tebe, ale. Ježiš, jak som sa ho zlakol. Ja som poviem vyletel na tuličke. Perfektné. Na spavne. Bude to Bčko, chlapci. Ale bude to Bčko, stopro. Má negev, negevom ich nemôže pustiť. Mačo, začni. Mačo, začni. Oh, 203. On ho bral. Čo ti jebe? Ešte jeden! No. Hovorím, že tu je, rašuje. A poď, Maťo. A druhej strane. Komre. Nechajte ma, nespočne. Zaslúžame kolo. To je Maťové kolo. Čo ti dáva? To je extrém. Čo to je za hru? Bože. Pôjde to znova. A čo ulákaš? A to mi dal zase... Fucking losers, furt s brokovnicami. A prečo, ja som bol brokovnicami. Babek sa rozhrčuje. Ale chápeš, celú hru hrajú s brokovnicou, nič mi. Ticho buď. Potom ja dostal hečko takéto veľké, ty vole. Ja tie novy nechápem proste. Dobrá práca, Juro. Dobre, Lipo. Ja som nikoho nevidel toto kolo napríklad. Ja som trošal do zigzagov. Napríklad. A nehodlám. Som myslel, že si dám ten boost tam hore, ale keď vidím toto, jak nám to ide s tými zigzagami, tak nie. Čo mi tu flashuješ, keď som tu ja? Jo, som sa zlakol z sliepky. Nice. Jo, čo dal. Pekne. Idu B? Neviem, predveš, on dupol jeden. Aha, ticho. Idu A, pozri. Hej, serps. Juro, čakáš na plan, čakáš na plan. Dva je traja. Je tvoj čas, Juro. Pšššš,
Juro? A to jebem. Short. Ten náš robil. To ti jebe. Viděli jste to náš? Čo bolo toto zároveň vysvetlý? Neviem, ale asi už končím. A ja? Točilo mi na dneska. To bola strašná hra, chlapci. Posledných 7 kilo bolo s XM-kou, 8. Dobrá hra, chlapci, ďakujem. Dobrá hra. Díky. Jo. Čaute. Majte sa. Tak ja ti ďakujem, že pozeral toto video. Ak ťa bavilo, nezabudne like a odber. Zatiaľ čau.